Ešte pred niekoľkými mesiacmi som v tejto kuchyni chodil po tehlách a vyzerala naozaj hrôzostrašne. Nebolo tu jadro, nebola tu inštalácia, podlahy boli rozbité, všetko bolo vytrhané. Neostalo tu v podstate z pôvodného bytu nič. Išli sme do holého panela, aby sme to mohli všetky tie pôvodné malby a nátery dať dole. Išli sme do výmeny kuchynskej linky, zväčšili sme ju, aby to bolo viac pracovného priestoru, viac svetla, stávané spotrebiče, zabudovaná chladnička, všetko, čo sú už dnešný štandard naozaj vyžaduje. No a samozrejme sme o niečo málo zväčšili aj kúpeľňu. Teraz sa už vôjde aj práčka, sušička a jedno elegantné umývadlo.